samozrejme, teraz môžete vidieť aj skvelú bubnovú show, sprievodný program, juniorské majstrovstvá sveta v Osrblí pokračujú ďalším programom. V tejto chvíli, alebo lepšie povedané, o pár minút odštartujú naše juniorky na stíhacie preteky. Takže srdečná pozvánka ešte aj na ďalší program poobedný k nám do Osrblia. Svetový biatlon znova v Osrblí po niekoľkých rokoch. Nemôžeme obísť ani Igora. Igor ponúka vynikajúce húrky, klobásky. Čo všetko ponúkaš návštevníkom tu v Osrblí? Počúvaj, nejdem ti braveť, iba aj koštovať a ty to komentuješ. Povedz náš zbojnícka šoudra, takže aj takto môžete vidieť, aké skvelé jedlo. Nielen skvelý šport, ale aj skvelé jedlo tu v Osrblí máme. Takže dobrú chuť všetkým vám. Čo ste vyskúšali z dobrého jedla? Tak vyskúšal som to ich mesko, neviem čo to je, vyskúšal som tlačenku a klobasu. A čo hovoríte, že sa znova svetový biatlon vrátil k nám do Osrblia? Tak to sa teším osobne, vypadá to tu podľa mňa veľmi, veľmi dobre. Ešte to počasie, keby bolo trošička lepšie, tak by to bolo OK, ale inak super. Ako sa máte, užívate príjemnú nedeľu, svetový biatlon po mnohých rokoch znova v Osrblí, ako sa vám páči? Výborne, sme tu prvýkrát, aj tu super. No ja som veľmi rád v prvom rade, že sa to vôbec organizuje tu na strednom Slovensku. Veľmi fandím týmto našim usporiadateľom, tak ešte veľa, veľa rokov, aby to tu náka bolo. Jeden rozhovor, momentálne sa presunieme do kanadského Kenmore, kde sa pripravuje Nastia Kuzminová na ďalší sveťak. Nastia, čo hovoríš ako ambasadorka juniorských majstrovstiev sveta? Aké to bolo tu vo Srbli? No prekladám, keďže Nastia momentálne hovorí v ruštine, bolo to skvelé, úžasné, vynikajúce výkony. Držte palce teraz v tejto chvíli našej Veronike Machiniakovej, ktorá vyštartuje medzi juniorkami. Takže dnešným dňom sa lúčime s majstrovstvami sveta juniorov a kadetov tu v Osrblí. Týmto by sme chceli poďakovať všetkým 42 krajinám, ktoré vyslali svoje výpravy sem do Osrblia po mnohých rokoch. Osrblie sa stalo znova svetovým centrom biatlonu. No a už budeme držať len poslednom preteku palce našim trom kadetkám, sestry Remeňové a Ema Kapustová. Takže dovidenia v Osrblí niekedy na budúce.